Deje sa niečo? No, takže prejdem rovno k veci. Tuto Beata tvrdí, že ste neresuscitovali Demiča. Sestra Stražanová mala odjakživa príliš bujnú fantáziu. Napríklad aj minule, keď si myslela, že doktor Revaj sa ide potrať, aby si ju zo sebou zobral na kliniku. Prestaňte ma urážať. Videla som to na vlastné oči. Tak si ich dajte vyšetriť. Jediný, kto tu teraz ohrozuje život pacienta, ste momentálne vy. Na sale nám leží pacientka, ak sa kvôli vašim klamstvám skomplikuje operácia. Budete ju mať na svedomí. Nie sú to klamstvá. Je to niečo oveľa horšie. Sú to klebety. Ospravedlňujte ma. Mám prácu. Nie, počkajte, doktor Zima. Ja som ešte neskončila. No, takže títo dvaja tvrdia pravý opak. A je evidentné, že vám ide iba o pozíciu. Je to tvrdenie proti tvrdeniu. Ja si myslím, že ide iba o vašu ctižiadostivosť. Takže je to vyriešené. Odchod. Ako chcete. Počkaj. Povedzte mi pravdu. Povedali sme. Dušan, ja nie som včerajšia. Videla som, ako ťa to šokovalo. A teba by nešokovalo, keby z teba niekto urobil vraha? Povedzte mi, čo presne ste urobili, keď Demič skolaboval. Chcete, aby som vám povedal, čo sme urobili? Áno. Fajn. Ja vám to teda poviem. Urobili sme to, čo bolo správne. Vy si uvedomujete, do akej pozície ste ma dostali? Vy ste ohrozili nemocnicu. Ty si ohrozil moju dceru, Dušan. Beata nič nevie. Je to len tvrdenie proti tvrdeniu. Sama to povedal. Jolata, ahoj Zlatko, ako sa máš? Čo to tvoje znamienko, už ti ho vybrali? Nie? Tak prídi k nám, ja ti to vybavím.